Ako na vás zapôsobili títo mladí, ambiciózni ľudia? Som veľmi rada, keď sa s nimi stretám. Už som 3. rok sa stretla s nimi. Obdivujem ich také nadšenie, entuziazmus a to, ako riešia problémy, ktoré určite naši mnohí poslanci a politici ani nevidia. A veľmi sa k tomu prikláňam, pretože sú to ľudia nezaťažení ničím z histórie, ničím starým, hovorím často pretrvávajúcim socializmom v niektorých štádiách a majú veľmi dobré názory. Určite sa niektorí v praxi presvedčia, že treba ich trošku korigovať, ale to, ako riešia rozbitie monopolov, aby mali na trhu väčšie šance aj malé podniky. To je vynikajúce, pretože u nás tým veľmi bojujeme a monopoly zabíjajú malých podnikateľov. Takže vidím, že rozumejú problematike a snažia sa nájsť cesty a riešenia. Je to obdivuhodné. Aké dojmy na vás zanechali ich názory, ich postrehy? Veľmi dobre na mňa pôsobili. Sú to mladí, sebavedomí ľudia, ktorí keď povedali, že chceme obsadiť tie vrcholové funkcie v Európskom parlamente, tak sú to ambície, ktoré kľudne povedia a bez toho, aby sa zdráhali, mali nejakú trému, ich vystupovanie je prvotriedne. Zvyknutí na vystupovanie pred verejnosťou, je to ohromné. Takže každý raz dlhšie s nimi diskutujem, dokonca keď tu boli zakladatelia, manželia nadácie, ktorá tento projekt spustila, tak hneď vtedy som bola tým nadšená. Veľmi som im ďakovala za tú myšlienku a obdivovala som to nasadenie našich škôl a zapájanie tých učiteľov, pretože nie je to ľahké pri vyučovaní ešte naviac dať. A to je to, čo hovorím. Ak chceme ísť dopredu, musíme každý niečo urobiť naviac. Vedúci tých sekcií ma o tom presvedčili. Ich vystúpenia, názory boli také výborné, také správne bych povedala a ich priebojnosť je na mieste. Verím, že sa tam dostanú.